Ja som vám slúbila, že 17.30 začne prednáška, ale teda začneme takým krátkym úvodom, ktorý mám na starosti ja. Takže ja by som sa na začiatok chcela vás opýtať, vítajte, prosím, okolo schôdte. Chcem sa vás opýtať, že kto je prvýkrát v schôdte? Dajte prosím ruky hore prvýkrát. Super, dobre, lebo je potrebné poznať svoje publikum, takže budem sa pýtať. Takže vítajte tí, ktorí ste tu prvýkrát a tí, ktorí ste tu opakovane. Naša firma Imitate, že ja o nej nebudem hovoriť príliš veľa, lebo hovorí sa, že publikum nezaujíma, ako sa voláte, pokiaľ im nepoviete, čo pre nich máte, takže sa postupne dozviete, že čo Imitate robí. Ja vám zatiaľ prezradím len toľko, že Imitate je firma, ktorá sa zaoberá Bitcoinom, je to naša srdcová záležitosť a máme dve také časti. Prvá časť je miningová, to je náš core business, a druhá časť je edukačná. A poviem, že tuto vlastne prepletieme tieto dve časti dokopy a Matuška vám povie viac o Bitcoine inak, teda 5 vecí, ktoré vám doteraz nikto nepovedal a teda dúfam, že aspoň jedna z nich vás minimálne prekvapí. Ja sa chcem ešte opýtať, na začiatku pri registrácii ste dostali listočky, také čísielko máte ich, tak si ich prosím držte, lebo je to jedna z aktivít v rámci prezentácie, takže budeme vás chcieť zapojiť, nebojte sa. Nebude to nič až príliš aktívne, ale bude to interaktívne. Takže ja by som chcela privítať Duškinu Matušku, ktorý je co-founderom Imitate, aby vám povedal viacej o Bitcoine, ale inak. Ďakujem, Didi. Raz, dva. No perfektné, ja vás tu rád vidím. Niektoré také stálice, čo chodia na naše spoťacké eventy, perfektne. Ja sa teším, že aj napriek tomu, že máme Black Friday, teda aj ten bitcoinový, trošku lepšie je to, než posledných pár dní dozadu, tak napriek tomu ste sa prišli edukovať o tom bitcoine. Mňa zaujíma, že kto sa cíti, že je veľmi čerstvý v bitcoine, že možno, že ešte ho ani nemá, alebo sa ho ešte veľmi nechytil. Raz, dva, tri, ostatní už takí harcovníci, že? No dobre. Ja som si dneska pripravil aj také veci, ktoré sú pre nováčikov. Tí, čo ste už harcovíci, tak možno, že to už ja viem, to mi už povedali. Ale myslím si, že každý z vás si odniesie z dneška niečo nové, alebo nejaký nový pohľad na bitcoin. Čo sa posledné dni dialo, tak taký celkový sentiment bol zhruba takýto. Hej, že Bitcoin rástol, ľudia, že ale proste, že som hlupák, že som si nekúpil, potom to padlo a že ja už to kúpať nebudem, proste už to zase skončilo. Hej. Takže klasika, vždy hovorím ľuďom Black Friday, tešte sa, športe si Bitcoin, aspoň budete mať viac. A toto je ale to, čo ja bežne vidím v médiách v poslednú dobu, že veľmi mi je ľúto, že málo kedy tam vidím nejaké také zaujímavosti o Bitcoine, čo bežne, o čom sa nehovorí. Keďže tá cena je naozaj taká, čo láka pozornosť, tak tie mainstreamové médiá hovoria len o tej cene. Tak ja som si povedal, však poďme urobiť niečo také, že povieme si o veciach, ktoré sa toho Bitcoinu týkajú, ale nie sú také tie mainstreamové veci a dá nám to možno taký iný pohľad na ten celý ekosystém. Takže ako hovorím, ten bitcoinová králičia nora je naozaj hlbšia ako len jeho cena a o tomto sa dnes budeme rozprávať. Ja sa aj budem tešiť, keď potom na záver v nejakej sekcii otázok prinesiete aj vy vaše pohľady, vaše nejaké veci, kde si poviete, takto som sa na Bitcoin doteraz nepozeral, toto je niečo, čo ma za poslednú dobu nejak zaujalo, prekvapilo, takže ja budem sa tešiť aj na inputy od vás. No, prvá vec, o ktorú sa oprieme, je niečo, čo pre mňa je taká srdcovka, a to je energetika a Bitcoin. Toto je niečo, čo teda pred 5 rokmi nás zlákalo, keď sme začali ťažiť na Slovensku a zobralo nás to cez trnistú cestu do Čiech, Paraguaj, Etiópia a vidím tu naše stálice, Vierku s Peťom, ktorí teda sú s nami od momentu 1 a teda energetika je niečo, čo za ten čas, ako sa tomu Bitcoinu venujem a venujem sa tomu miningu, tak som tomu extrémne prepadol, pretože pred x rokmi tá ťažba Bitcoinu nebola tam, kde je dnes. Nebola tak integrovaná do tej energetickej siete, ako je to dnes. A z poslednej cesty jednej, ktorú sme absolvovali, vám chcem povedať pár vecí, ktoré ma relatívne dosť prekvapili. Prvá taká analógia, ktorú mám veľmi rád a ktorá poukazuje na tých ťažiarov trošku inak, je analógia s pekárňou. Pozná niekto analógiu s pekárňou a ťažiarmi? Jeden, dvaja. Dobre, tak aspoň tuto sa naučite niečo nové. Keď ja vysvetľujem, keď sa niekto opýta, že na čo tí ťažiari, že čo to robia, čo ťažia ten Bitcoin, o čom to je, tak ja hovorím, že my sme ako taký
takí kupovači všetkého, čo sa dnes je v pekárni. Teda vysvetlím. Predstavte si, že ste pekári, máte takto pekáreň a pečete chlebíky, kroazantiky a takéto fajné pečivka. No ale večer zatvárate a teraz stále tam máte vo výklade nejaké veci, no na druhý deň to už nikto nebude jesť, lebo proste to bude tvrdé. No tak berete to domov, už to ani deti nechcú jesť, ani žena to už nechce jesť, má pečiva plné zuby. No tak čo urobíte? Možno niekomu darujete alebo to vyhodíte. Ale teraz si predstavte, že by som ja za vami prišiel večer pred zatváračkou a poviem vám, že ja od vás kúpim všetko, čo ste nepredali, ale za ten kroazantík vám nedám 1 euro, ako si bežne pýtate, ale dám vám len 5 centov. No čo by ste urobili ako podnikatelia? No, predáte to, hej? Že peniaze naviac. No a toto je presne to, čo ťažiari robia po svete, prečo aj cestujeme kade-tade a hľadáme zdroje elektriky, ktoré len tak bežne nikto nechce. Chodíme na miesta, kde vysoká ponuka elektriky, veľké množstvo výroby, ale málo kto ju chce kupovať. Takže toto je vlastne niečo, ako sa čím ďalej tým viac firiem pozerá na Bitcoin a na tú ťažbu Bitcoinu a hľadajú miesta, kde vlastne sa dá kúpiť toto pečivo, ktoré už nikto nechce kupovať. A zároveň veľmi pekná analogia k tomu miningu je Bitcoin ako batéria. Počuli ste takúto analogiu už? Bitcoin ako batéria. Mne sa to veľmi páči, pretože naozaj je veľká kritika toho Bitcoinu, že on spotrebuje strašne veľa elektriky. A pravdou je, že naozaj to množstvo spotreby je veľmi veľké. Ale už viac ako 56% je z obnoviteľných zdrojov. Či už je to voda, vietor, geotermál alebo solár. A ono má to svoj zmysel. Pretože častokrát tieto obnoviteľné zdroje sú na veľmi odľahlých miestach, kde neexistuje žiaden biznis, kde nežijú ľudia, kde jednoducho je výroba elektriky, ale žiadna spotreba. A týmto pádom sa nikomu neoplatí stavať tam elektrárne, lebo nikto by to nekupoval. Tak to tam ani nevznikne. Lenže čo vedia urobiť ťažiari? Ťažiar povie, ja od vás kúpim všetko, ja som ten, čo vykúpim vám pekáreň, takže keď aj postavíte tú elektráreň úplne v strede lesa, tak ja tam prídem, postavím si tam kontajner, dám tam stroje, natiahnem Starlink a ťažím Bitcoin. A čo sa vlastne začne diať vtedy? Vy vyrábate elektriku na mieste, kde predtým by nikto ju nerobil. Dáte tam ten mining, tým pádom premeníte elektriku na Bitcoin. Ten Bitcoin viete poslať kamkoľvek do sveta a tam zaň kúpiť elektriku. Čiže čo ste technicky urobili, s takmer nízkou, extrémne nízkou až nulovou stratou, ste elektriku vyrobenú v mieste A presunuli na miesto B. Nie skrz káble, ale skrz Bitcoin ako peňažnú sieť, skrz internet. A toto je za mňa extrémne fascinujúca vec, ktorá postupne čím ďalej tým viac firiem začína objavovať, že toto je vlastne to, čo Bitcoin je schopný umožňovať. Už to není len, to len tí zlí zločinci používajú Bitcoin. Zrazu je to integrované v energetických sieťach obrovských firiem. My sme napríklad teraz boli v Indii pred pár dňami s Ditkou aj našim tímom a robil som tam miningovú akadémiu. A teraz jeden taký študent náš prišiel za nami, že počujte, že toto bolo super a že ja robím v takom family office, ale že nemôžem úplne povedať, že jak sa voláme, ale že my máme že strašne veľké množstva elektriky prebytkové a nevieme, čo s ňou. Tak sme sa pozerali, že či mining nemôže byť toto ono. Ja, že tak koľko máte asi tak akože prebytku? Možno nejaké, že zhruba 2. Ja, že 2 čoho? Že 2 gigawaty. Ja, že počkaj, že 2000 megawatov? On, že áno. Ale že toto sú šialené čísla. Ak nie ste v energetike, tak vám poviem, že to je, no neviem, či Bratislava toľko spotrebuje. A potom vysvetlil, že je to 5. najbohatšia rodina indická, ktorá vlastní obrovskú výrobňu, vlastne najväčšia metalurgická firma v Indii a aj v rôznych krajinách sveta. A oni majú vlastné elektrárne, dokonca teraz tu stavať nukleárny reaktor. Je, že perfektné, akože to je že úplne iná hra, čo si oni hrajú. A že my máme strašne veľa elektriky a nevieme, čo s ňou. Až ten mining nám by tak dával zmysel, že aj podľa mňa, určite, poďte do toho. Takže toto sa začína diať už na úrovniach naozaj, že nie malých firmičiek, ale už obrovských molochov, ako je 5. najbohatšia indická rodina. Hej? Tak nás pozvali na stretnutie do nového dealu, ja som taký maličký tam išiel si k ním sadnúť a sme im hovorili, že mining a toto, oni, že hej, to je super, že niečo spolu vymyslíme. Ja, že áno, prosím, vymyslíme niečo spolu. Takže je to sranda naozaj, že postupne ten Bitcoin naozaj sa etabluje v tých veľkých kruhoch.
energetických. A teda čo som hovoril o tých obnoviteľných, je to niečo, čo dodnes sa nedalo vyriešiť. Že naozaj málo tých elektrární vznikalo, pretože nikto popri tom nechcel vôbec žiť. Jednoducho bolo to niekde v džungli, bolo to na Sahare, bolo to proste kadetade remote. A vďaka miningu my vieme cez internetu elektriku presúvať. Že dosť razantný mind shift, ktorý vďaka miningu, vďaka Bitcoinu vzniká. Čo si myslíte, že sa deje tu? To je taký skoro jak slovnav na steroidoch, keď sa zažne a bliká. Čo sa tam deje? Flaring, presne tak. Tu sa spaluje prebytočný zemný plyn. Prečo? Znova, týmto firmám sa to neoplatí dávať do nejakých sudov, neoplatí sa im to presúvať nikam, radšej to spália. Lenže pri tom spalovaní vznikajú ďalšie plodiny, tie metánové častice sa nespália dostatočne dobre a aj tak to vytvára veľké množstvo splodín, veľké množstvo emisí. Čo sa deje? Minery tam prichádzajú s kontajnermi a povedia: hej, počujte, však tuto mi dajte trúbku, ja si to tu hodím do motora, spálim to a za to vám niečo zaplatím, alebo vám tam proste pár centíkov a oni si ťažia Bitcoin. Takže vďaka takémuto riešeniu, kedy Bitcoin prichádza, tak o 63% menej emisí dokážeme mať, než keby sme to len tak flérovali. Takže takisto niečo, čo do miningu sa robilo bežne, takýmto spôsobom dneska sa dá robiť inak. Čo si myslíte, že kde je toto? Fínsko. Áno, veľmi správne. Ako si to vedel? Toto je mi záhada. Ale áno, je to Fínsko. A toto je vlastne sajta jedného z najväčších ťažerov na svete, Marathon Digital. Čo sa tu vlastne deje? Oni ťažia Bitcoin a chladia to vodou a túto vodu následne posielajú do domácností. Čiže vyhrievajú 11 000 rezidentov, má vďaka ním teplú sprchu. Hej. Toto je tiež extrémne zaujímavá vec, čo je vo Fínsku, aktuálne aj v Norsku. Pozrieme sa tam na jeden projekt a takýmto spôsobom vieme vlastne prebytočné teplo využívať. Čo predtým znova išlo len tak do vzduchu, úplne zbytočné niečo, aktuálne môžeme používať na vyhrievanie. No a priznajte sa páni, možno aj dámy, kto z vás chcel byť smetiar, keď bol malý? Áno, Marek, super. A hlavne teda smetiar naskakovač, to je veľmi špeciálna rola. Nielen taký hociaký smetiar. Smetiar naskakovač, srdcovka, áno. Takže keď sa budete mojej mami, aj toto bolo jedno z mojich želaní ako dieťaťa. A možno sa mi to splní, lebo stala sa nám taká veľmi zaujímavá vec. A dostal som sa k niečomu takémuto. Čo si myslíte, že je toto? Skládka. Toto je skládka, ale bohužiaľ má veľmi nepekný príbeh. Toto je skládka v Ugande, ktorá bohužiaľ pred rokom, v auguste minulého roku, skolabovala alebo zosunula sa a zabila 30 ľudí. To, čo vidíte tam, toto je vlastne, vyzerá to skoro ako taký krtkův dort, ale bohužiaľ má to škarečí dopad. Tuto bola normálne taký slám, dedinka a domčeky, skolabovalo to. Už v júli minulého roka sa tam vytvárali také štrbiny, ľudia na to upozorňovali a Kampala, hlavné mesto, že nebojte sa, to je v pohode. Bohužiaľ nebolo, zosunulo sa to, zabilo to veľa ľudí. A ja som sa stretol s mojím známym, ktorý robí ambasadora v Ugande a on mi vraví, že počuj Dušky, že teraz som sa vrátil z takejto cesty a toto sa tam udialo, riešia to, že že to je dosť masakér. A že počul som o takých projektoch, že kde používajú vlastne na spracovanie odpadu, normálne tak ako rôzne technológie a potom z toho robia Bitcoin. A on že, počuj, že čo robíš budúci týždeň? Ja že tuto som v Bratislave. Prídu ambasádori, príde delegácia, dohodnem ti stretku. Že OK. Tak prišli a urobil som im prezentáciu, že čo je ten Bitcoin mining a ako by teda mohol vyriešiť ich situáciu. Tak tuto sme boli normálne na ambasáde lokálne, som im dal knižky, Top 10 Bitcoin Fuck Ups, nech sa učia poriadne, až takúto našu miningovú, čo sme napísali. A to bolo veľmi fascinujúce. Táto slečna bola úplne perfektná. Ja som im hovoril o tom miningu a na čo slúži a tak. A ona, že kokos, ja som si myslela, že ten Bitcoin, že to si iba tak tradujem, no Binance mi tam ukázala, že ja sa tak na Binance tradujem a že som vôbec nevedel, že ten mining, to s tou energiou je spojené a toto a že mi to dáva strašný zmysel. A ten dôvod je aj to, že oni v Ugande majú už tak preplnenú sieť elektrikov, že už tam nevedia tlačiť viac, majú obrovské množstva vodnej elektriky
A už nebolo možné vlastne, ak by nám niekto spracoval ten odpad, robil elektriku, už to tam nie je možné tlačiť do siete efektívne. A oni, že aha, že my vlastne vieme z toho robiť Bitcoin, tým pádom nepreťažujeme sieť a vieme aj spracovať odpad. Takže presne tak. Takže urobil som im prezentáciu, oni boli úplne nadšení a povedali, že poďte do Ugandy, že poďte nám to ukázať, my vám ukážeme, kde sú tie skládky a niečo vymyslíme. A že preboha, že to zrazu sa tak začalo celé diať. No tak sme tam vycestovali. A teda iba vám poviem o tej technológii. Ja som sa strašne za posledné týždne, mesiace učil o chémii a týchto chemických procesoch. Tak toto je niečo, čo sa volá plazmová gasifikácia. Hovorí to niekomu niečo? Nie, ani mne. Ja akože vôbec som to ani vizuálne som to nepoznal. O čo ide? Hej, to plazmová, to znie tak strašne fascinujúco. Tak plazmová znamená, že tam sú normálne plazmové fakle, plasma torches, čo normálne pri vyše 1000 a viac stupňov spalujú čokoľvek tam šmaríte. A čo je perfektné, že toto vlastne je také bezemisné spaľovanie odpadu. Vy tam hodíte hocičo, čo sa má spáliť, sa spáli a urobí sa z toho taký plyn. A čo sa nespáli, sa rozstaví a to viete použiť na výstavbu ciest, výstavbu domov, máte tu normálne taký stavebný materiál. No a ten plyn, ktorý potom odchádza, vy ho následne schladzujete, roztáčate turbínu a robíte elektriku. Hej, takže normálne takáto halus. No a konkrétne táto technológia, to je taká kontajnerová, naozaj skladná, tak toto robia bitcoinery. Si predstavte, že normálne chalan, ktorý robil predtým v Slushpoole, ak vám niečo hovorí ešte starým harcovníkom Slushpool, odišiel do Ameriky a založil tam firmu a vyrábajú takéto generátory alebo takéto gasifikátory na spracovanie odpadu. Ja sa s nimi spolu, že počujete chalani v Ugande takéto niečo by sme oni, že jasné, že však ak nám zaplatíš veľa peňazí, tak to urobíme. Ja že aha, tak toľko nemám, ale že poďme sa pozrieť, čo by sa dalo s tým urobiť. Takže dali sme dokúpiť projekt, no a vycestovali sme, takto by to vyzeralo, niečo takéto. A normálne, že 3 takéto jednotky vedia spracovať, že 150 tón odpadu denne a vedia bežať farmu o nejakých 12 až 15 MW. Čož je megawatt zhruba 300 strojov, takže nech zaokrúhlim nejakých 5000 alebo 4500 strojov. Hej. Takže takáto srandovná záležitosť normálne existuje, nikto to ešte nerobí, negasifikuje ten odpad, neťaží z toho, ale je to technicky možná záležitosť. No tak sme vycestovali tu s našimi chalanmi, náš indický kamarát Armandip, hej, stále s turbanom, ja som ešte v živote videl jeho vlasy. A tuto s Ditkou sme, že Armand, že ukáž nám to, jak to zaväzuješ, ja to chcem vidieť. On, že nie, to je môj taký rituál ranný, to je tak, trvá tak pol hodinku, ja tak meditujem pri tom, ja že do keľu. Takže má strašne dlhé vlasy, hovorí, ale nikdy sme ich nevideli. Náš Jakub CTO, no a tuto nás čakal šofér, hej, tak s takou veľkou cedulkou, tak sme sa s ním chceli odfotiť. No a zobrali nás do mestečka Jinja. No to znie strašne vtipne, to je jak zázvor po anglicky, takým africkým prízvukom, že Jinja, hej. Ale píše sa to Jinja, takže není to, že Jinja. Ale už aj podcast sme nahrali, takže vyjde podcast o našej Ugande. A toto je mestečko, čo je normálne, toto pramení Níl. To, čo tu vidíte, to je normálne Níl. A ja som, že počkaj, že Uganda, že tam by malo byť sucho. No nie, hej, oni tam majú strašne veľa vody, strašne veľa energie z vody. Takže veľmi fascinujúce miestečko. No. Tak sme sa stretli so City Council of Jinja. Hej, akože rozpadnutá budova, bohužiaľ, ale toto bolo také, že ešte nejaký nápis, ktorý tam tak držal, tak sa strašne tešili, nám tam poukazovali všetko a povedali, že teda oni nemajú na to budget a všetko, že teda celé zle, ale že nejak to vymyslíme. No a zobrali nás tuto, že tu máme takú prvú malú skládku, ja že hlavne, že tu je, že zákaz dumpingu odpadu, áno, vidíte, pokuta 500 000. Takže je to veľmi špinavé, naozaj Uganda denne vyrobia 2000 tón odpadu. Akože strašne veľa. No a zobrali nás na skládky. Toto, čo vidíte za mnou, toto mala byť cesta, kde sa vyvážal odpad. Bohužiaľ, cesta už tam není, lebo toho odpadu je tam toľko a skladka je tak plná, že tam proste iba takto sypú a hádžu na kopu. A to, čo tu vidíte, proste tam dymilo sa, tam je tom horí ten odpad. A čo je bohužiaľ tam, a čo vám to priblížim, tam sa aj deti hrajú. Je to fakt katastrofická situácia, je to veľmi smutné a tá komunita bohužiaľ normálne nemajú nejaký systém na spracovanie odpadu, nijak to neriešia, len to skládkujú. Takže bolo mi to strašne ľúto, ja si vravím, že kokos, keby sa to fakt podarilo nejak urobiť projekt, že spracujeme odpad, vyrobíme z toho elektriku, vyrobíme bitcoin, však to by bolo geniálne, že o tomto ten bitcoin by mal byť, že jednoducho
pomáha v komunitách, pomáha s takýmito vecami. Takže bol to fakt, že veľmi smutná návšteva tejto skládky. Tu nám potom ukázali, že oni teda aj robia nejaké separované veci, toto je nejaký medicínsky odpad, čo by nám vedeli aj predávať, lebo za toto musia platiť, keď to spalujú. Takže teraz sme v situácii takej, že analyzujeme, či vôbec ten odpad vyrobí dostatočné množstvo plynu na to, aby rozpustil tie turbíny, na to, aby vlastne ten Bitcoin sa tam vedel vyrábať. Hej? Takže jedna z extrémne zaujímavých vecí, čo za poslednú dobu som sa aj takto dotkol, že výroba Bitcoinu z odpadu v miestach, kde naozaj extrémne to potrebujú. Takže niečo takéto, ja som sa aj zisťoval, že aj na Slovensku by sa dalo robiť. Hej? A sú tu na to aj štruktúra, tu na to existuje, len EIA, niekto staval niečo, kde potreboval EIU. Toto slovo je veľmi škaredé na Slovensku, lebo to získať trvá tak 5 rokov. To sú všetky enviro povolenia. Takže keď som sa dopytoval, že však toto by sme mohli robiť na Slovensku a pomôcť ľuďom, 5 rokov byrokracie minimálne. Ja že aha, tak do toho sa mi úplne nechce ísť. Hej. Bohužiaľ, takže toto asi na Slovensku sa nám nepodarí urobiť. A teda, čo vám chcem z tejto prvej časti odovzdať, je, že Bitcoin, pozerajte sa do hĺbky viac. Pozerajte sa napríklad na ten mining, ono to pôsobí, že to je veľmi enviro nepriateľské a podobne, ale aj takéto krásne projekty existujú, sú možné, treba nájsť na to peniažtek, samozrejme musí dávať ekonomický zmysel, čo ešte uvidíme, či vôbec bude. Ale existuje to a edukácia je dôležitá. Naozaj tí ľudia, s ktorými som sa stretol, oni predtým, že Bitcoin to je fuj, ale keď porozumeli tomu energetickému zmyslu, tak zrazu, že aha, tak toto potrebujeme. Takže naozaj nebojte sa rozprávať, ako ten Bitcoin pomáha po svete, lebo nikdy neviete, komu viete otvoriť a ukázať ten iný uhol pohľadu. A teda môžem vám splniť aj detský sen, váš Bitcoin, pretože sa stanete smetierom jedného dňa. Hej? Aj toto je možné. No druhá vec, s ktorou som sa tak posledné obdobie stretával, je volatilita. Kto má rád volatilitu? OK, bitcoinery, jasné, tešíte sa, že kúpim lacnejšie, padá to Black Friday. Kto by sa chcel vyhnúť volatilite, že nech je to stabilné? Nech ten Bitcoin je stablecoin. Nikto. O 30 rokov možno. OK. No nič, no tak vy tým, že máte radi volatilitu, tak tuto vám veľmi nepomôžem. Každopádne, lebo tak prebehnem, no ľudia vo všeobecnosti tú volatilitu nemajú radi. Naše mozgy sú nadizajnované, že máme radi stabilitu, chceme to všetko mať také, aby to také predvídateľné, hej? Lebo to, čo nám v živote fungovalo 30 rokov, tak si poviem, však nebudem robiť zmenu. To, čo proste som robil doteraz a prežil som, tak to by som mal robiť aj ďalej, hej? Takže nemám rád zmeny, nechcem mať volatilitu, chcem mať stabilitu. Len vieme, ako to je s fiat menami, našimi eurami, dolármi, za tú stabilitu platíme neustále klesajúcou hodnotou. Stabilita tam nie je. Takže toto je Bitcoin v októbri, hej, 100, ideme cez 100, no a už tam je november, hej, a už to ide dole. Ale tak vítajte v Bitcoine, tí, čo ste noví. No, a teda otázka znie, že čo ak nechcem volatilitu, hej, všetci z vás tu chcú, takže keby náhodou nechcete, ale keby vaša babička nechce volatilitu, chce si povedať, že ne, ja chcem, aby ten Bitcoin nebehal hore-dole. No čo s tým robiť? Mám také dva rýchle tipy. Jedna vec, ktorú mám rád a občas používam, je peňaženka Blink. Používate Blink? OK, máme takých Blinkerov. A peňaženka dokonca už aj so slovenským prekladom. Na tom QR kóde nájdete tutoriál, čo som robil pre 21. Takže ak ste ho ešte nevideli, chcete si ju založiť a pochopiť, čo to celé je, založte si. A táto peňaženka má takú perfektnú fičúrku, ktorá vám vie pomôcť, a to je fičúrka Stable Sats. No. Stable Sats, znova QR kódik naskenujete a tam celá stránka o tom, čo to je, ale čo to v princípe je? To, čo vidíte tu vo vašom bitcoinovom účte, tak toto vidíte v Satoshi. To je tá naša jednotka bitcoinu, hej, a zhruba $450. No, lenže čo je ten Stable Sats? To je ako keby náš taký bitcoin, ktorý je ale zafixovaný na dolárovú hodnotu. Takže to, že tam vidíte $71, tak bez ohľadu na to, či bitcoin ide hore alebo dole, stále to bude zhruba tých $71. A teraz, ako je to možné? Viete niekto? Poznáte Stable Sats? Áno, Puxo. Čo je pod Stable Sats? Čím to je? Áno. Veľmi dobre. Vyhrávaš bludišťáka. Presne tak. Stable Sats funguje na takejto zaujímavej báze, že vy máte na jednej strane tie bitcoiny, ktoré teda s tým trhom sa hýbu hore-dole, ale vy čo urobíte? Za tých $71 otvoríte
opačnú pozíciu na tzv. Deriváte. A čo to urobí, že keď Bitcoin ide hore, tak Bitcoin vám zarába v dolároch, ale ten derivát vám prerába, lebo ste otvorili tzv. Short pozíciu, čo znamená, že špekulujete na pokles ceny. A zase naopak, keď Bitcoin padá, tak ten derivát vám zarába, ale Bitcoin ako taký stráca na dolarovej hodnote. A zrazu sa to vynuluje. Takže vy technicky viete mať stále Bitcoin, to znamená, toto viem poslať kamkoľvek ako Bitcoinovú transakciu, ale je to fixované na dolárovú hodnotu. S týmto sa často stretávame napríklad na Roatáne, keď pomáhame obchodníkom príjmať Bitcoin. Oni sú také, že no akože tak Bitcoin znie to dobre, ale čo keď mi to zajtra padne? No, tak presne im povieme, však daj si niečo toho StableSets, tam si to ulož, a on že aha, ale pozor, tam sa nedajú poslať normálne, že pošlem si tam eura, alebo odtiaľ si pošlem na účet. Je to naozaj, stále je to Bitcoin, ale odstrihnutý od tej volatility, čiže také nožničky som tam použil na volatilitu. Takže naozaj zaujímavá feature, ktorá vám vie pomôcť alebo pomôcť vašim rodičom, babičkám, trošku sa o tom Bitcoine učiť bez toho, aby museli všetko stratiť alebo boli v stresoch. No a plus niečo, čo volám, že dolárový úročený účet krytý Bitcoinom. Teraz, čo to pre Boha je? Dolárový úročený účet krytý Bitcoinom. No, vy viete mať Bitcoin tak urobený vďaka týmto derivátom, že má stabilnú dolárovú hodnotu, povedzme, že $10,000. Nie je to ani hore, ani dole. Väčšinu z toho máte na svojom trezore, takže nemusíte to mať na žiadnej burze. A plus dostávate za to úrok. Niekedy to vychádza pokojne 10% PA. Teraz, preboha, jak sa to dá mať? Krytý Bitcoinom znamená, že naozaj na pozadí je len Bitcoin. Žiadneho dolára sa nechytáte. Na toto využívame znova tieto deriváty a ten hlavný sa volá tzv. Inverzný perpetual swap. Šialené názvy, že preboha, čo toto je, v živote som to nevidel. Dekel mi odstreluje, že preboha, nebojte sa. O čo ide? Je to tzv. Kontrakt, presne jak funguje v tom StableSats. A vy si vlastne kúpite akoby takú poukážku na Bitcoin, to tak hovorím. Ja vám to iba tak v skratke ukážem. Všetko to nepôjdem úplne do hĺbky, nebojte sa. Bybit je jedna z búrz, na ktorej to viete používať. Ja využívam Bybit, ale je ich kopec. Takže túto trade, keď je to futures kontrakty sú kontrakty na budúcnosť. Vy špekulujete na budúcu cenu daného aktíva, tak tam je tento, že inverzný. Inverzný znamená, že nedávate tam dolár, neposielate tam niekde na bankový účet doláre, ale všetko je to v bitcoinoch, takže doláru sa ani nechytáte. A BTC USD, Bitcoin Inverse Perpetual. Perpetual znamená, že sa obnovuje ten kontrakt každých 8 hodín. Nemusíte ho kupovať ani predávať, držíte to stále. Tak, jak nejaký bankový účet. Takže v praxi čo to znamená? Vy si viete na tejto burze Bybit. Povedzme, dáte si tam, otvoríte si tam účet alebo niekde inde, pošlite si tam, 0,1 bitcoinu, ktorý bude fungovať ako taká zábezpeka. A poviem si, že chcem mať dolárový účet alebo v dolárovej hodnote tam chcem mať napríklad, že 20,000 alebo 30,000. Čiže vy urobíte kontrakt na 30,000, tam čuknem $30,000 a kliknem, že short alebo sell. A čo sa urobí, že zrazu máte kontrakt otvorený, ktorý ako náhle Bitcoin ide hore, ten kontrakt vám prerába peniažky, čiže vy z tej marže, čo ste si tam dali, máte menej, ale váš Bitcoin na trezore zarába. Ale máte to fixované presne na tých 20,000 alebo $30,000, povedzme. Takže vy zrazu máte Bitcoin, ktorý, ak spočítam ten derivát a jeho hodnotu a váš Bitcoin na trezore, má rovnakú hodnotu, 30,000, bez ohľadu na to, kam ide cena Bitcoinu. A dlhodobo, keďže Bitcoin pomaličky rastie v dlhodobom horizonte, vy za to, že držíte tú short pozíciu, zarábate. Zarábate úroky. A platia vám to tí, ktorí držia opačnú pozíciu. Je to trošku komplexnejšie. Chcel som teba tak priniesť, že zaujímavý pohľad, čo sa dá s Bitcoinom robiť. Takže ak je to pre vás také, že preboha až tak nerozumiem, je to na mňa rýchle, tak no stress. No stress. Na toto ja som musel sedieť veľa hodín, aby to vôbec docvaklo, čo toto sa deje tam. Ale dám vám veľmi dobrý tip, ktorý vám odporúčam. Juraj Bednár, určite poznáte, má super kurz zvaný Etický vexlák. Znie to všelijako, ale je to že jeden z najlepších kurzov, aký som videl. A Juraj vás vie naučiť, ako využívať naozaj tieto swapy a tieto futures kontrakty tak, aby ste si mohli hedžovať pozície, aby ste mohli naozaj z toho Bitcoinu ešte čerpať viac hodnoty, ešte viac zaujímavých vecí viete robiť. Takže
extrémne odporúčam kurz Etický vexlák a všetko, čo Juraj robí, je úplne že topka. Takže ak ste ho ešte nemali, ak vás to zaujíma sa na Bitcoin pozrieť viac do hĺbky, kurz Etický vexlák jednoznačne odporúčam. No, takže volatilita sa dá vypnúť, dá sa, ale len oboma smermi. Na rohatanie tak ľudia, že no ale ja nechcem, aby mi teraz padol Bitcoin. A ja že dobre, že tu je tento staple set. A on že počkaj, ale že potom to ani hore nepôjde. Ja že no, ale to zase nechcem. Ja chcem, aby to išlo hore. Hej, ale nemôžete mať obe. Takže buď to pôjde aj hore, aj dole, hej, podľa ceny Bitcoinu, alebo to odstrihnete úplne. Takže dá sa to vypnúť oboma smermi, takže pozor, ja odporúčam, veste sa s tým Bitcoinom, naučí vás to extrémne veľa. A volatilita je dobrá pre život, naučí vás odolnosti, lebo celý náš svet je volatilný. Hej? Každé naše rozhodnutie špekulujeme na budúcnosť non-stop so všetkým, čo robíme. Takže Bitcoin, nechajte sa v ňom vykúpať, lebo to vás zocelí ako ľudí mentálne. No, tretia vec, ktorú som vám priniesol, je ako uvoľniť hodnotu z Bitcoinu bez jeho predaja. Vidím tu veľa bitcoinerov, pre vás to nebude žiadna novinka, ale teda predsa len spomeniem takúto vec, pretože mnoho ľudí príde, že dobre, však ten Bitcoin, keď už ho mám, tak čo s ním? Však nechcem ho predávať, ak je taký fasa, tak si ho budem držať, budem sa zbavovať toho fiatu, lenže potrebujete žiť, musíte si niečo kupovať. A teraz čo s tým? Takže existujú, no a ešte čo je super na ňom, že hlavne bez nutnosti platiť daň. Toto ľudí najviac zaujíma. Ako neplatiť dane? Áno, dá sa, keď používate pôžičky. Ako náhle Bitcoin nepredáte a len si voči nemu požičiate, tak není to zdaniteľný event. Takže to je tiež dôležité spomenúť, takže naozaj, Marek sa na mňa tak pozrel, že počkaj, jakže neplatí daň, čo? Jak to? Takže Marek, approved? Áno, dobre. Takže áno, z požičiek neplatíte dane. Takže požičiavajte si voči Bitcoinu rozumne, ale dá sa to. Existujú a dnes je to obrovský trend. Cestujeme veľa po konferenciách, na každej konferencii strašne veľká téma Bitcoin-backed loans. Pôžičky kolateralizované Bitcoinom. Dneska je už v tom viac ako 70 miliard dolárov, takže je to veľmi veľký market a rozvíja sa to vo veľkom. Čiže vy keď si zoberiete hypotéku, takú štandardnú, kúpim si dom a tento môj dom funguje ako kolaterál, ako zábezpeka a voči nej mi banka požičia. Čiže ak by som nesplácal, dom mi zoberú. No a ako to funguje pri Bitcoine? Bitcoin je tým kolaterálom. Čiže vy si sami viete požičať, dáte na to svoj Bitcoin a napríklad polovicu z jeho hodnoty vám dajú ako pôžičku. Hej? A keď ju splatíte, Bitcoin vám odomknú a dajú naspäť. Tak by ste ho nemuseli predať a nemuseli ste špekulovať, že ježiš, teraz predám, zajtra ide 10% hore, už som prerobil. Takže vďaka takýmto pôžičkám viete s tým Bitcoinom žiť, mať ho a takto fungujú bohatí ľudia. Bohatí ľudia si požičiavajú voči svojim aktívam. Takže naozaj vďaka Bitcoinu vieme fungovať ako tí, čo majú obrovské pozemky a nehnuteľnosti a voči tomu si požičiavajú, tak môžete takéto niečo robiť aj vy. Takže Bitcoin-backed loans je tá odpoveď, a skrátka BBL. Toto, ja som to nevedel doteraz, a tu sa možno niekto sa už tak pousmial, možno niekto vie, už viete. No keď si dáte BBL do Google, tak toto je to, čo vám vyskočí. Zadky. A ja keď som si to išiel o tom študovať, že však pozriem si niečo, že BBL a dal som, a tu že zadky, že počkaj, to je nejak zle, že čo sa to deje? No tak ja som zistil, že BBL je, že Brazilian Butt Lift. Takže to je normálne, že lifting zadku. A ja že to my musíme zmeniť, že my musíme normálne BBL, aby tam vyskočil Bitcoin a nie zadky, hej? Takže toto je proste real, hej? Takisto keď si dáte hash ako hashovaciu funkciu, tak vám na Google nájde kopec úplne iných vecí, čo sa volajú hash, takže opatrne, hlavne pre nezletilých. Takže BBL, Bitcoin-backed loans, ako hovorím, veľmi zaujímavá vec, obrovský to rastie, má to rôzne uhly, ako sa dá na to pozerať, veľkosti a tak ďalej. My sme začali v rámci Emitage takéto niečo robiť. Máme 10 partnerov, s ktorými takéto niečo robíme aj s vlastnou likviditou, takže pomáhame ľuďom získať takéto pôžičky kolateralizované Bitcoinom aj na mining. Takže takisto, ak niekto si napríklad chce kúpiť mašiny, tak my hovoríme, že nepredávaj Bitcoin, ak chceš za Bitcoin, že radšej využi tú pôžičku a tým pádom si voči nej dáš Bitcoin, dostaneš 50%, za tie si kúp stroje, s tým môžeš ťažiť, aby si ten Bitcoin nemusel predávať. Takže aj na takéto niečo to funguje, alebo na rôzne iné veci, čo by ste si chceli kúpiť
ísť na dovolenku alebo čokoľvek. Takže na čo si pri tom dávať pozor? Opatrne, lebo je to úver. Hej? A s úvermi nezadlžujte sa veľa. Hej, predsa len. Takže pri týchto pôžičkách budete počuť niečo, čo sa volá LTV. Čo to znamená? Kto vie? Loan to value. Dobre. Čo znamená loan to value? Keď pri hypotéke možno počujete, že dostal som 80% LTVčko. Čo to je? Tak, výška toho, čo som dostal tej pôžičky voči hodnote môjho kolaterálu. Čím väčšie LTV, tým viac odomknem hodnoty z toho kolaterálu, z tej či už nehnuteľnosti alebo toho bitcoinu. Ale pozor, pretože keď bitcoin padne a dostane sa zhruba na tú úroveň tej mojej pôžičky, tak ma to vie zlikvidovať. Predajú môj bitcoin, zostane mi tá pôžička, už nemusím vrácať, ale môj bitcoin už neuvidím. Takže opatrne, taký safe je, že 50% sa bežne robí, vie to ísť do pokojne 70-80, ale opatrne, lebo ak bitcoin padne, tak viete oň prísť veľmi ľahko. Takže opatrne s týmto. Máme super parťákov, firma Firefish, sú to vlastne Slováci, ale česká firma a už majú vyše 2000 bitcoinov založených od ľudí, čo je fakt dosť, že sú fakt veľkí už za pár rokov, chaloši. Takže už ľudia 2000 bitcoinov im uzamkli do takého kontraktu a voči ním si požičali. Takže opatrne s týmto. Čo sa týka úrokov, tak tie sa hýbu od 2% až po 15-16. Záleží, akého máte partnera a podobne. Tie nižšie sú vtedy, keď odovzdáte bitcoiny povedzme nejakej tretej strane a oni ich držia povedzme na Coinbase alebo tak. Ako náhle využívate služby ako Firefish, tak tam platíte už možno 8, 10, 12% ročne, čo môže byť aj celkom dosť, ale keď Bitcoin priemer robí viac, tak by ste mali byť safe. Ale opatrne, ako hovorím. Takže pri týchto požičkách vy platíte, nie sú to vždy úplne maličké sumy. Takže aby ste neplatili príliš veľa, na to si dávať pozor. A potom niečo sa volá likvidácia. Alebo margin call, že volá marža. Marža volá. Takže keď vidíte, že marža volá, tak neberte to. Ale margin call, čo to znamená, je, že keď hodnota vášho kolaterálu klesne k tomu, kde máte pôžičku, tak vtedy vlastne vás vyzvú, zavolajú vám, doplňte kolaterál. Ak nedoplníte, zlikvidujú vás. A tí partneri vám dajú nejaký čas na doplnenie. Takže každý z tých partnerov má nejaké iné na to podmienky. Na čo si treba dať pozor aj na takéto slovíčko, že rehypotekácia, alebo rehypo v angličtine. Je to vtedy, keď ten partner zoberie váš bitcoin a potom ho ďalej požičia. Tomuto sa snažte vyvarovať. Lebo vtedy, toto sa stalo v prípade služieb ako je Celsius alebo BlockFi, kde vlastne vy ste odozdali bitcoin, nevedeli ste, čo sa s tým úplne deje, oni ho požičali ďalej, im ho nevrátili, ľudia prišli o bitcoiny. Takže čo je najbezpečnejšia cesta, aj Firefish to má, uzamknite to do smart kontraktu na bitcoine a vy vidíte na adrese, že ten bitcoin tam trčí. Že nikto ho nevie odtiaľ odomknúť, že stále tam je. Takže toto je taká tá najbezpečnejšia cesta, kedy tá rehypotekácia sa nedeje, lebo ten partner vám nezoberie ten bitcoin a nedá ho niekomu inému. Takže odporúčam vyhnúť sa takýmto veciam a celkovo akože tie Bitcoin backed loans, napríklad 2 týždne dozadu som objavil nový produkt na tomto, kedy vy dáte zábezpeku a každý mesiac vám normálne posielajú povedzme $2000 na 4 roky, to je taký produkt, čiže je to keby vydáte bitcoin a máte mzdu každý mesiac a na konci, znova, keď splácate, alebo splatíte to aj s úrokmi, tak sa vám ten bitcoin uvoľní. Čiže je to akoby taká forma, že si predplatím mzdu dopredu. A ďalší produkt, ktorý to využíva, je zaujímavý projekt zvaný Citadel Gardens, čo je komunita, alebo taká sieť komunít pre rodiny bitcoinové po svete. Stavajú to teraz, v Chorvátsku bude jedna, na Madeire druhá a tak ďalej. Vy dáte tiež nejakú časť bitcoinov, myslím, že tiež nejaké 4 bitcoiny a máte vlastne neobmedzené možnosti žitia v týchto komunitách, nemusíte platiť za nájom a tak ďalej, máte tam normálne domčeky a je to pre takéto bitcoinové rodiny. Takže tiež na to využívajú pôžičky kolateralizované bitcoinom. Zaujímavé veci sa dejú, je to narastajúci trend, na každej konfere to počujete, ale bude to tu s nami. Hlavne rozumne a opatrne. Ak budete chcieť BBL, nehľadajte na Google, ale keď pôjdete na emitters.com BBL a vieme vám tam poradiť,
na koho sa obratiť, za akým partnerom ísť, neísť. Takže robíme aj my takéto veci po novom. No, takže môžete žiť vďaka Bitcoinu rozumne, naozaj opatrne s tými pôžičkami, nepreháňajte to. Niektorí ľudia si, že zoberiem pôžičku na Bitcoin, alebo založím to Bitcoinom a kúpim si ďalší Bitcoin. Toto je napákovanie sa, nerobte to veľmi, lebo keď Bitcoin začne padať, nebudete to mať z čoho splácať, vypláchne vás tu. Takže hlavne čo, sporte si ho dlhodobo. Naozaj Bitcoin sú tie lepšie peniaze, Grešemov zákon hovorí, že tie horšie peniaze treba predávať a lepšie držať. Takže Bitcoin si držte. No, a teraz poviem takú zaujímavú vec. Toto je niečo, čo málo ľudí vie, že sa dá s Bitcoinom robiť, ale je to za mňa taká technická halus. A pre vás Bitcoinerov, čo ste už pokročilejší, to možno bude nová vec. Tak, kto z vás napríklad videl už niekde na nete, že niekto losoval, urobil nejaké videjko, že tuto losujeme a vyhráva to Jožo, a tu dal video, že tak Jožo vyhral niečo, ale vy si poviete, že no dobre, ale čo keď oni 30 krát natočili to video, aby to naozaj vyhral ten Jožo? A jak ja viem, že to bolo to prvé video, čo natočili? Prečo, ako im mám veriť? Hej? Takže pri výbere ľudí, alebo pri výbere takýchto, že víťazov z nejakých súťaží, že vyberáme zo 100 ľudí, náhodne jedného, tak ako sa to dá urobiť tak, nejak tak decentralizovane, overiteľne, tak aby som nemusel nikomu veriť? Alebo veľmi zaujímavý prípad, že vyberanie sudcov alebo arbitrov na rôzne casey právne. Že máte 20 arbitrov, 20 sudcov a teraz náhodne vybrať jedného na daný súdny spor. Boli potom prieťahy, že no ale vy ste sa dohodli, dali ste mi tohto, ktorý je proti mne a tak ďalej. Znova, vec, čo sa ťažko celkom dala overiteľne riešiť. No a zrazu, že Bitcoin vie pomôcť. A teraz, že jak vie Bitcoin pomôcť s takýmto niečím? Tak poďme sa na to pozrieť. Je taká technická sranda. Takže Bitcoin ako tretia vec, že Bitcoin ako globálne overiteľný generátor náhodných čísel. Hej. A teraz, jak je to možné? No poďme sa kúknuť. Bitcoin, čo viete, že raz za 10 minút tvorí bloky. Hej, to je to, čo Bitcoin robí. Bitcoin proste v priemere každých 10 minút vyrobí blok, nejaký miner na svete nájde takúto záležitosť. No, a čo je to, čo má ten blok unikátne? Ako to voláme? Hash. Každý blok má unikátny hash. Je to taký digitálny otlačok toho bloku. Takže ja keď si tento blok otvorím, to bol z dneška, tak toto je jeho hash. To je nejaké také unikátne číslo. A aj keď to číslo zoberiem, toto je v takom, že 16-kovej sústave, decimálne číslo, a ja si ho prehodím veľmi jednoducho do desiatkovej sústavy cez nejaký konverter. Takže toto je normálne nejaké 54-ciferné číslo, ktoré ten Bitcoin vygeneroval. No a ja s týmto číslom viem pracovať. A teraz čo s ním viem urobiť? Hej, čo teraz s tým číslom? Existuje niečo, čo sa volá funkcia modulu. Počul niekto? Modulo? OK, máme tu pár technikov, cool. Takže čo nám robí funkcia modulo? Modulo je vlastne zvyšok podelení. Hej, a teraz preložím to do reči nematematickej. Veľmi taká pekná analogia s tým je, že máme hodiny. Hej? A teraz predstavte si, že vám dám nejaké že číslo 27. Hej? Tak vy keď zoberiete číslo 27 a začnete kráčať po tých hodinách, tuto od 0 alebo od 12, tak čo urobím? Prejdem 12, prejdem ďalších 12, čiže som na 24, 25, 26, 27. Čiže dostanem sa na trojku. A toto je zaujímavé, pretože 27 modulo 12 je 3. Hej? Čiže podelím 27 12, to je 24 celých. Hej? A čo mi zostane v podelení? 3. Takže vlastne ak chcem zistiť modulo 12, tak je to ako by som kráčal po takýchto hodinách. Hej? Dám tu nejaký príklad. Povedz mi, že 10 modulo 4. Koľko je? No skús. Výborne. Neviem, či to tak z ruky len tak, ale super. Čiže 10 deleno 4 je to akože tak dve štvorky tam natlačím, hej, čiže 8 a zostane mi čo? Zostane mi 2. No a toto modulo je taká veľmi pekná funkcia, ktorou vieme vlastne generovať náhodné čísla a vyberať z nejakého púlu čísel konkrétne náhodné číslo. Hej, čiže keď zoberiem toto, dám to modulo 12, dostanem číslo 0. Hej? Čiže zvyšok podelení, to je nejaké fascinujúce, že toto číslo náhodne je 12 deliteľné presne, takže zostane mi zvyšok 0. A keby som mal 12 ľudí a jednému dám 0, druhému jednotku a tak ďalej, tak takto viem presne určiť náhodne, ktorý tento človek vyhráva. A čo je fascinujúce, že je to globálne overiteľné.
že my sa dopredu dohodneme, že v bloku zoberieme si blok číslo 925399, povedzme, ktorý bude budúci týždeň a poviem, že akýkoľvek hash bude mať ten daný blok, tak modulo 100, lebo je nás 100, z ktorých budeme vyberať, tak ten dotyčný vyhráva. Takže dopredu určím presné pravidlá hry a celý svet to vie overiť. A takýmto spôsobom ja viem vlastne vyberať decentralizovane, overiteľne, generovať náhodné čísla do budúcnosti. Hej? Bez toho, aby niekto musel veriť, že ale ty si to 6-krát skúsil, 6-krát si natočil video. Takže úplne, že taká halúzná vec, a ja prvý raz som s tým stretol, keď kamarát za mnou prišiel, že presne s týmto právnym systémom, že počujete, že arbitrov potrebujem vyberať, ale tak, aby to bolo nejak také akože overiteľné a decentralizované a zistil vlastne, že Bitcoin sa dá na to použiť. Hej, že mali 25 arbitrov, dali modulo 25 prásk, hej, a dalo im to výsledok. Moji rodičia vždy tak hovorili, že ty sa nevieš nájsť, že ty nevieš, čo bude, že ty robíš jedno, druhé, tretie a pri tom Bitcoine som nejak tak zostal už skoro 10 rokov a je to naozaj niečo, čomu sa chcem asi venovať navždy. No a my sme založili firmu pred 5 rokmi v hesle, že vidíme Bitcoin ako nástroj, ktorý nás vie doniesť do nejakej tej doby spolupatričnosti, harmónie, mieru. Prečo? Pretože ak Bitcoin vyhrá a vlády nemôžu tlačiť peniaze, tak nemôžu financovať nezmyselné vojny. Ak budeme mať jeden štandard hodnoty, ktorému budeme merať hodnotu, tak si myslím, že ako ľudia vieme kooperovať jednoduchšie. A práve preklad týchto vecí je slovičko amity, ktoré znamená friendship, fellowship, harmony, peace a understanding. A my si povedali, že ten Bitcoin nám vlastne vie doniesť do tej doby tej spolupatričnosti, to the age of amity. A tak sme vlastne aj vytvorili názov. No a potom sme si urobili takúto malú dievčinu, ktorá sa volá Emity Nakamoto, Satoshiho vnúčka. Satoshi, tvorca Bitcoinu, teda už tu s nami nie je, kto vie, možno to je Ditka, nikto nevie. A jednoducho nevieme, ale zanechal nám nejaký parádny nástroj, ktorý je teraz na nás, na našej mladej generácii bitcoinerov, všetkých z nás, aby sme ho ďalej šírili do sveta. Tak sme urobili Satoshiho vnúčku Emity. No a čo robíme? Ťažíme Bitcoin, zároveň teda začíname robiť financial services, robíme edukáciu, pomáhame bitcoinovým edukátorom edukovať lepšie. Hej, už v 17 krajinách sme urobili Bitcoin Educators Academy, takže vidím tu aj niektorých z vás, čo ste naši absolventi, čo je super, aj budúci absolventi. Tak, čiže sme sa rozhodli, že chceme učiť učiteľov šíriť Bitcoin a komunikovať o ňom jednoducho, zrozumiteľne. Lebo to je to, čo podľa mňa chýba vo svete. Veľmi technických veľa bitcoinerov máme, ale málo takých zrozumiteľných. Takže naše jadro je edukácia a pomáhame to financovať aj vďaka miningu, vďaka finančným services ako OTC, takže na Roatáne, kde máme bitcoinové centrum, sme pomohli pár bitcoinerom kúpiť nehnuteľnosti, takže už zhruba 10 domov sa tam kúpilo za bitcoin. A tým, že predajcovia ešte nevedeli, že odmietli tie najlepšie peniaze, tak my sme urobili OTC, zamenili sme im to a poslali sme predajcom špinavý dolár. Takže aj takéto niečo nám pomáha. A teda celkovo chceme ľudí učiť žiť ten Bitcoin. Naozaj pomáhať im integrovať ho do života a dostávať výplaty v Bitcoine, tak aj robíme. No a takto sa bavíme, aj takéto eventy robíme. Takže ďakujem, že ste prišli ešte raz a rád s vami pokecam aj ďalej. Jasne, poďme teraz, čo sa to zostalo. Áno, jedlo, poďme na jedlo. Na bitcoinerstva je tu rôzny, tak prosím vás, kolegovia, zdvihnite zemite čílku, ktorý ste tu, že ak by ste sa chceli niečo opýtať aj vzadu sedia, tak sa ich môžete pýtať, sú tu aj za edukáciu, sú tu aj za mining a zároveň ešte zdvihnite ruku 21, to je taká bitcoinová komunita na Slovensku, ktorá pomáha, je decentralizovaná vo všetkých mestách, tak títo vám podľa mňa veľmi radi pomôžu založiť vašu prvú bitcoinovú peňažku a stačí vám tomu len telefón. A možno pošlu aj ten jeden bitcoin. Kde je ten kolega, čo chcel ten jeden? Tam je, vidíš? A tam si, vidíš? Možno ti niekto pošle, vyskúšaj zase. Pane z lavičku nejakú. V prvej rade predané. Predané. Dobre, tak poďme ešte ponetworkovať, ak sa nenáhlite, poďme pokecať.